Servus, v ďalšom videu, takže v tomto videu čakal som až do večera, nech sa to trošku ustáli ten trh. Je nejakých 9 hodín za chvíľku. A pozrieme sa vlastne teda, že v čom mám najväčší profit, alebo teda najväčšia hodnota, najväčší profit, najviac dividend, ktorej firmy som dostal. A aby ste vlastne videli, že ako je na tom momentálne teda to portfólio. Čo sa týka dnešného dňa, tak sme v pluse nejakých 0,07, to znamená pre mňa nejakých 50 eur. A dneska sa predstavka je v mínuse, Dow Jones je v mínuse, aj Nasdaq je v mínuse, takže my sme na tom jediné v zelenom, to som veľmi spokojný. Určite a plus nám teda niečo zarobilo aj kurz, že zase padol až na 1,05 eur voči doláru, takže to nám hraje do karát a preto som zase nad 70 tisíc, lebo som bol aj 69, nejakých 69 800, ale ten kurz nám to trošku pomohol vyšlapať smerom hore. Čo sa týka našej skupinky, tak je nás 396, jeden odišiel, jeden prišiel, takže je nás naspäť 396 a bolo až 2,12 milióna, čiže 2 milióny 120 tisíc a teraz sme vlastne na 2 milióny 100 tisíc a po dneskášku teda možno stúpneme trošku, uvidíme. No ale poďme teraz na to portfólio, sme si teda ukázali, čiže podľa hodnoty to asi môžeme dať, alebo nie podľa zisku by sme mohli dať radšej, lebo tu vidíš, že hodnota je vyššia ako zisk, takže môžeme dať podľa ziskovosti vlastne v percentách, čiže najviac som zarobil 718-719% na NVIDII, tam som zarobil 4000 eur do plusu, na Tesle potom som zarobil 1923 eur, 507%, 327% na Lily, 208%, GE 201%, takže budem to tak pomaličky rolovať, čiže vidíš, že je tam veľa pozícií nad 100%, kde vlastne sme zarobili nad 100%, aj Delta sa dostala teda už do plusu nad 100%, Xiaomi, ktoré bolo dlhodobo v prepade, tak sa dostalo vlastne naspäť a je v tom veľkom pluse. Ďalej teda aj Travelers teda uzatvára tých 100%, potom sú tam menej, nejakých 97-94%, ako vidíš, čo sa týka v percentách, teda ziskovosti, tu máš teda vedľa aj v eurách, že koľko som v pluse, čiže vidíš, že tých ziskových pozícií je väčšina, toto už sme na spodku portfólia a stále sme v pluse proste na nejakých 60-70%. Čiže vidíš, že tí plusy sú vlastne na skoro každej firme. Teraz sa nám to vlastne trošku zväčšilo, takže budú tam aj nejaké mínusové, ale vidíš, že napríklad aj Altria, že je v pluse len 33%, to znamená 192 eur, ale ešte ďalších 88 eur som dostal na dividendách, takže tam je oveľa väčší profit, ako to ukazuje. Takže stále sme ešte v plusových, ako vidíš. Renault, to sme prikupovali nedávno. Whirlpoolka vlastne tá tiež sa teda spamätala. A už teda v pluse, takisto tam bol obrovský pád, ktorý sme využili, nakúpil som za 300 a vlastne tam už tá pozícia je tiež v pluse. No a tu nám začínajú vlastne mínusové, napríklad Kraft Heinz, mínus 6 eur, ale dostal som dividendy 45 eur. To isté Kimberly Clark je mínus 6 eur, ale dostal som 30 eur z dividend. Očko je mínus 16 eur, ale dostal som z dividend 74 eur. Takže vidíš, že tam tí dividendy vlastne tú stratu vlastne preskočili. Čo sa týka Mercedesu, tak vidíš, ten je mínus 40 eur, ale dostal som 145 eur v dividendách. Takže tam vlastne tá strata je úplne vlastne schovaná. Charter, ten je v mínuse teda a tam dividenda nebola žiadna. Potom máme Harley, ten je v mínuse 21 eur, 16 eur boli dividendy, takže to je zhruba tak na nule. Henkel teda je v mínuse, tam bolo tiež nejaké dividendy. Čiže vidíš, že tých mínusových moc není. Bavorak bol dlho v pluse, akorát teraz teda majú problémy tie automobilky zase kvôli Číne, takže zase to išlo dole. Ale aj tak som minus nejakých 91 euro, čo znamená 16%, ale som v pluse 82 euro vlastne dividendy, takže som zhruba minus len 9 euro, takže nič strašné a vlastne v maji nám prídu ďalšie dividendy veľké. A verím tomu, že takisto sa tá automobilka aj spamätá. Takže vidíš, že tých minusových je tu minimum. To sme vlastne dostali zo spin-offov Veralto aj Vernonu a takisto aj Warner Bros. Tam to zle ukazuje, to není 60% mínus, to sme vlastne dostali zadarmo od vlastne spin-offu z AT&T. Takže najväčší mínus je teda 78% zatiaľ Walgreens a potom je druhý najhorší 56% LEC, ale henti ostatné nie. Čiže vidíš, že tých mínusových je máličko oproti tým plusovým. Takže portfólio je, myslím si, že veľmi dobre vyvážené, aj čo sa týka dividendových hráčov, aj čo sa týka
kapitálového rastu, takže preto sa nám aj tak darí. No a keď si pozrieme vlastne dividendy, tak tu máme vlastne od tej najmenšej, nulové tam asi neukazuje teraz, keďže ty budú asi vlastne na spodku, keďže charter tam není, ty budú tuto úplne dole. Takže začneme vlastne od tých najmenších, takže vidíš Veralto, to sme vlastne dostali zo spin-offu a aj tak napriek tomu z toho dostávame dividendy. Potom bolo American Airlines, Boeing, Google, ten začal platiť nedávno, takže vidíš, že sa tam štverá. Nvidia napríklad z dividend len 2 eurá, ale 4000 eur v kapitálovom raste, takže tam tie dividendy nie sú moc podstatné, ale verím tomu, že oni do budúcna začnú tú dividendu rapidne zdvíhať potom a že sa z nich stane tiež dividendový hráč. Takže vidíš, že tie dividendy sú tam aj malé, ale dostávame sa stále potom do väčších a väčších. Alibaba napríklad tiež dividendu neplatila vôbec a teraz mám 7 eur už nazbierané z dividend, pretože začali platiť. Takže to bol takisto taký dobrý skok. Apple napríklad som zarobil v pluse 158%, čiže 459 eur plus teda 10 eur len dividendy. Ale to je takisto dlhodobá hra, pretože Apple zvyšuje tú dividendu pravidelne a také vlastne potrebujeme mať v portfóliu aj čo vlastne budú do budúcna ďalších 10, 20, 30 rokov zvyšovať tú dividendu a nie len takých, ktorí majú už vysokú momentálne tú dividendu. Áno, lebo my potrebujeme ten príjem aj do budúcna, nie len že hneď teraz, ale aj do budúcna. Takže to je takisto podstatná súčasť toho portfólia, aby bolo to portfólio zdravé, aby nám aj v budúcnosti prinášalo vlastne tie zisky a aby nám v budúcnosti prinášalo aj tie dividendy. Takisto Lilly, tí zvyšujú proste cez 10% ročne dividendu, a zatiaľ stále teda len 8,74 mi prišlo, ale plus ešte 932 eur z kapitálového rastu. Takže vidíš, tu už sme v tých 20 eur. Toto je vlastne za celý čas, čo mi prišlo, takže od 2019, keď niektoré firmy mám. Takže to není bohovie čo, tí dividendy, ale zase sme začínali proste s malou sumou. Není tam zainvestované veľa peniazy, ako vidíš, tu mám 283 eur a dostal som 21 eur dividendy, takže to je veľmi slušná porcia na to, čo tam je zainvestované a ešte plus 476 vlastne z kapitálového zisku, takže tam som veľmi spokojný, tu už sa dostávame vlastne pomalinky k tým 30 eurovým hráčom, ktorí mi donesli už 30 eur a viac. Vlastne to začína Cloroxom, potom teda Kimberly-Clark, Nucor, 35, 36, 37, Coca-Cola napríklad 37 eur plus 101 eur dividend, teda kapitálový rast, takže veľmi dobre. 40-ku vlastne otvára Pepsi, 40 eur. Môžem si to potom kľudne zastaviť, aby si to videl všetko, lebo ja to teda prejdem, aby to nebolo, že to bude trvať 2 hodiny to video. Lek napríklad, ktorý je teda v tom veľkom mínuse 320 eur, tak vidíš, že je ešte dividendy z neho prišli 51 eur, čiže tam to trošku redukuje tú strátu, ale oni museli tú dividendu aj zosekať, takže tam tí dividendy budú pribúdať teraz veľmi pomaličky a oni skôr sa budú sústrediť na to, aby sa spamätali, aby teda dorástli naspäť a zastabilizovali sa. Dominion napríklad takisto veľmi slušná dividenda 51 eur plus teda 34 ešte z rastu, takže takisto veľmi, veľmi slušné. Potom z 54 vlastne skáčeme na 74, čiže 70 eur otvára nám Realty Income vlastne, potom je AT&T, ktoré už je v pluse, lebo sme ho tiež nakúpili vlastne v prepade a dostali sme ho tým do plusu, takže tam je tá ziskovosť veľmi dobrá. Potom je Bavorák, ktorý teda je 82 eur na dividendách, Altria 88 eur dividendy, 95 eur je teda Volkswagen, ktorý je v mínuse 180, pretože takisto má problémy, ale vidíš, že tie dividendy nám veľmi redukujú tie straty, aj čo sa týka Bavoráku, Volkswagenu a Mercedesu, pretože Mercedes bola 145 a 40 eur som v mínuse vlastne, takže nejakých 100 eur som v pluse, keď spočítame k tomu dividendy. Ale tam bol vlastne aj spin-off, keďže Mercedes od seba oddeloval Mercedes akože trucks, kamióny, takže to neboli len čisto dividendy, aj nejaké spin-offy. A čiže to je všetko, potom sú len firmy, ktoré tú dividendu nemajú, čiže najviac dividend mi priniesol momentálne Mercedes stále, ale myslím si, že tá Altria sa veľmi, veľmi slušne doťahuje a dostáva sa teda medzi tých top hráčov. Čiže top hráči u mňa sú teda tie nemecké automobilky, Mercedes, Volkswagen, Bavorák, Altria, AT&T a Očko by som to, a Philip Morris, to sú také, že nad 50 eur, také najväčší dividendoví hráči, ktorí mi teda zarábajú peniaze a takisto ešte teda Exxon, Whirlpoolka, Shellka, Dominion a teda ten LEG a Unilever, áno, čiže od tých 50 eur hore počítam, že sú takí, ktorí teda nám doniesli teda veľké peniaze, ale zase keď to porovná s tým kapitálovým rastom, tak vo veľa prípadoch ten kapitálový rast je proste tak obrovský, že tí dividendy by sa zbierali dlho
Ale treba mať zdravé rozloženie toho portfólia, lebo ten rast není garantovaný. Samozrejme ani dividenda není garantovaná, ale tá dividenda napríklad v tej Coca-Cole alebo proste v tých stabilných firmách je skoro istá. Čiže treba mať rovnomerné rozloženie. Čiže ja chcem samozrejme aj rast, chcem samozrejme aj momentálne hneď dividendy, aby mi chodili, to je napríklad Altria, že ti chodí proste pálka už teraz. A samozrejme chcem do budúcna, aby tie dividendy rástli a celkom rýchlym tempom 10 až 12% ročne, takže preto investujem do rôznych vlastne odvetví a rôznych spoločností, aj do stabilných, aj do rastúcich a aj do tých, ktorí sa sústredujú na rastúcu dividendu. Takže preto to portfólio ide tak, ako ide a preto sa nám tak dobre darí. Takže kto by si sa chceli k nám aj pridať a nakúpiť si to portfólio, tak dole si pozri v popise vo videách, teda v popise videa link na kopírovanie, tam máš vlastne vysvetlené, ako kopírovanie funguje, môžeš sa k nám pridať a budeš vlastne s nami v skupine a bude to investovať automaticky podľa mňa. Čiže čo robím ja, čo kúpim, tak to kúpi aj tebe a nemusíš s tým mať žiadnu starosť. No a to je v tomto videu všetko, takže dúfam, že ste si pozreli teda najlepších hráčov, čo sa týka kapitálového rastu, aj najhorších hráčov a takisto najlepších aj najhorších vlastne v dividendách. Takže ďakujem pekne za vašu pozornosť a počujeme sa v piatok v ďalšom videu. Nazdar!